Jo, zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska som tu s Davidkom, čauku. Čaute ľudia. A dneska tu hráme Granny Multiplayer. Jednotku. No tak asi poďme na to, ne? No. Ideme to rozbombiť tú hru, kámo. Ideme sa s tou Granny troška pohrať. No, pohrať. Poviem pravdu, ja tu Granny hrám iba keď to hráš ty. Inak ja tu Granny nehrám. Vlastne spolu hrávame. No, hej. Ja hrám takto. Ja to poviem takto. To hrám len vtedy, keď to hrá aj Dominik a zavolám a že poďme hrať. Inak ja to moc nehrám. Vtedy je to mega veľká zábava. Hej. A niekedy zavoláme ešte jednou kamaráda ako. Kámo, počúvaj. Asi nevieš, kedy do tejto hry vyjde update. Nie. Bo ako v tejto hre sú malo kedy updatey a tá hra je celkom zabagovaná, je taká beta verzia ešte tu. No. Takže... To už tá dvojka je lepšia ináč. Ako ona je pozadu update. Tam sú furt Vianoce, aj keď máme leto. Ale je to taká hra proste, čo... Nie je dobrá hra, ale je to taká originálna proste hororovka za mňa. Neviem ako... Lebo toto je také prvé multiplayer video. Tvoj kanál nepozerám. Veď my sme ešte Roblox natáčali. Jaj, vlastne. Pravda. Ten pondelok. Hej, áno. Počkaj, to už je týždeň. No, tak ale fakt ale. To je strašné, jak to letí. Ale ako mohli by vydať nejakú verziu tej Granny, že proste... To už je taký update. Už je taký update, len... Na komputere asi iba. Len neviem, že či to je oficiálne, lebo to hral Asimo. Mister. Nie, to je beta verzia, Jaj? Ja som to tiež videl nedávno, to video, lebo... Čak ako ale asi sem tam bolo to akože iba stickmeny, ako také. Skúšanie konečno. Len musíš ho furt nabíjať, jak sprostý. No to hej, ale to položíš iba... Hej, áno, však áno. A to sa hneď nabije. To je pravda. Zoberieš, položíš a hotovo. Môžeš čakať na Granny. Aha, asi viem, kde. Poď kamu. A máš tu... Napísali do komentára, že ja chcem hrať s vami. Čiže... Koľko lajkov? Akú hranicu lajkov by si dal? Čo ja viem... 5? 5? No. To znie v pohode. 5 je aj celkom reálne číslo. Čo? Ináč, ale keď si už frizno, tak my nevieme, kedy sa spavne. Keďže ona nemá toho... Keďže ona ešte nebelo. Ale to je 120 sekúnd, takže 2 minúty. Ináč, kámo, to je strašne veľa, ale ďalší hororový som som... Kámo, to som ale ono je... Áno. Nevadí. Že nevadí, ja by som povedal, že neviem, že... Doma na to hrozné, kámo. Granny bola minule tuto, ako sme spolu dvaja hrali, to sme 4 natáčali. Ona umrela! Ona sa friznula! Ja? Ona išla za... Ale mám taký pocit, že ona sa spavnuje v pivnici. Neviem prečo. Niekedy aj v hore sa spavnuje. Hej no. A ona umrela. Asi na tú freestrapku zase. Ten benzín, že sa dá odpáriť, vieš ako... Ide to. Počkaj, Playhouse. Ja viem, kde bude. On bude v Playhouse podľa mňa. Lebo všetky kľúče už sme použili. No. Takže musíme nájsť asi červený cogwheel. Počkaj, ten možno vie, kde je. Mám ti dropnúť tie veci do kautu? Môžeš a ja idem... Len mne tam bude trčať tá hlava, tak aby ma nezabil. Nie, ja som ju zabil. Ja? A nezabila sa sama náhodou? Však ne. Máš ich v aute, tie veci. Kde je no, ten cogwheel? No v aute. Cogwheel? Nie, tento není. Ten je tam? Nie je tu. Však on je možno ako je tá, ona, čestka. Ale nie, tam budú cutting pillery. No. To bolo tesné, kámoško. Jako, sorry ľudia, že to video znie tak nudne, ale... No proste ako, takto, my sme takí začínajúci. Teda hlavne Dominik, lebo Dominik ma pozval ako kamaráta, aby som to s ním natočil. Ináč, našiel som speciálky. Možno ten cogwheel je úplne hor. No? A meso máme. Meso som našiel už. To kedy? Čo, ja som rýchly, ja stíham všetko. A kde bolo to meso hore, že? A ono už je hore nachystané. Ja, tak ja idem zobrať len tie specialky. Ty zober shotgunu pre istotu. Keby náhodou tá Baba Jaga niekde je. Keby niečo, ja ho nemám ešte nabitý.
Tu shotgun. Však to hore sú náboje. Si môžeš nabiť hore. Aj dole sú. Všade sú skoro. Tak ja to pavúka tam idem sám zatiaľ spraviť. Na rýchlovečku. Zdá sa mi, alebo som počul Granny? Neviem. Máme ďalšie náboje, nice. Kámo, prosím, že to tu bude. Prosím, nech to tu je. Birdseed. Možno, počkaj, možno... Nie, ale tam je rastiky. V Birdseede? Áno. Kámo, som sa čas zľahkol. Tu je master key, aj? To vyzerá... Už sa po mne už. Kde? Ja neviem, ale proste počul som iba hudbu. Čo? Čapla ťa? Nie. Čo sa stalo? Kde tento... Kámo, ty blbec. Kokos. Kámo, už som to držal, ako na krajičku. Ja som myslel, že to je Granny. Granny v rámite, nie? Áno. Vieš, áno. Kámo, tak kde je ten? Ja možno viem, kde je. Kde je... Kde sú tie štipačky? Štípačky? Kde sú? Dole? Kámo, ty si mi dal nápad. Hore. Áno. Hore. Áno, tam. Tá vrtulka, hej, áno, už akorát si vypadne. Kámo, ty si... No máš Bluetooth. Áno. Kde tu je? Kde to tu? Čo tam dole? Auto. A čakaj ma, ja to spravím rýchlo. Kámo, to ty som že na ťa. To bolo tak trápne. Ešte na videu, kámo, keď spadnem, to je tak trápne, kámo. Či musíš nás ani raz nezabila? Áno, Kokos, tak ako... No ešte, aby som to nezakriknul, že? A podržde. A teraz dúfam, že tu je pedlok. Je tu. Už môžeme zdrhnúť, že? Dobre, kámo. Mám pedlok. Môžeme už zdrhnúť. Hej, kámo, a zdrhni ty, aby to bolo vidieť na videu. Tak, môžeš ísť. Tak, poďme. Nice. Kámo, nás prvý šut sme to dali. Daj na to. Dobre. Dobre, dúfam, že máš ešte na nejaké videá z Granny pozrieš. No to hej. A keď tak, môžeme skúsiť aj tú dvojku. A môžeme robiť nejaké mýty, vieš, že budeme testovať, že čo sa dá, čo sa nedá, kámo. Takže určite očakávajte mýty od nás. A toto bude asi všetko pre toto video. No a dajte like a odber a zatiaľ čus. Čus.